Rozsudok okresného súdu Čadca číslo konania 4CB/70/2007-114 zo dňa 14. februára 2008 v napadnutom výroku čiarka, ktorým bola žaloba proti žalovanému v 3. rade zamietnutá, a vo výroku o trovách prvostupňového konania viažúcich sa k žalovanému v 3. rade mení tak, čiarka, žalovaný v 3. rade je povinný zaplatiť žalobcovi 3530,80 €, začiatok zátvorky 106 368,75 korún slovenských, koniec zátvorky, s 28,9% úrokom z omeškania ročne zo sumy 3168,85 €, zátvorka 95 464,73 korún slovenských, koniec zátvorky, od 4.11.2004 do zaplatenia čiarka, nový odstavec, s 15% úrokom z omeškania ročne zo sumy 296,11 €, zátvorka 8920,60 slovenských korún, koniec zátvorky, od 4.11.2004 do zaplatenia čiarka. Nový odstavec. Všetko v pravidelných mesačných splátkach 165,97 €, zátvorke 5000 korún slovenských, koniec zátvorky, vždy do 15. dňa toho, ktorého mesiaca vopred počnúc dňom právoplatnosti tohto rozsudku pod stratou výhody splátok pri nezaplatení čo i len jednej splátky čiarka, čo má na následok zročnosť celého plnenia, zátvorka, na ktorú povinnosť je žalovaný v 3. rade zaviazaný spoločne a nerozdielne so žalovanými v 1. a v 2. rade s tým, čiarka, že plnením jedného zo žalovaných zanikne